Kohoze. Ja som Chorvátsko, takže dobre, máme bombu. Poď sady. Čau, youtuberko. No tak, aký je ready. Sedí. No, poď. Áno. Hey, over here! Dobrý deň. Obere ťa. Dobre. Poď už, strieľaj! Už! Otoč! Vidíš? Ja som sa dal petičku a toto. A toto. Ty bol, poď sem. Nie. To si nemôže dovoliť. Hej. Skúšame te. Kto ma uhral? Hej. Jak się zrobić? Ty vole, čo tam robíš? Sedí. Ale... No, poď. No nič. No poď, youtuberku. Ale... Sedí. No tak. No, ne. On si povedal dneska ne. Ja tu čakám bráňa. To prešatoval. Áno, tu som. Dajte to mne, ja tu robím nožničky. Sady ide. Sady, čo robíš? Debil. Slide! Ty vole! On je... Ty pavianko. Pablo. Však idem, ale tu nechci si dať takto. No lebo však musíš sa proste dať nastaviť. Však sa... Ty bolo jeden nožničky. Poď sem. No poď, ideme. Sprintujte všetci. Ty vole. No poď. Ty vole, to nie je to... No! No tak. Ideme. Ty kokos. To čo bolo? Ja som sa tam zalagoval. Nechápem. Poď sem. Ja. Ty, ocas. Teba sa kúštovali. Dal gól. Najhorší ty. No tak on mi zabral. Hej, ja som dal kvečko. No tak. Hej, veď ja som dal kvečko. Hej. Niekedy to také, že vieš, že v tom DZ-ku nevidíš, že tam je rozúčtovaná dačo. Ja neviem. Musel lietať.
Poplatky. Tam sú ešte poplatky k tomu. Takže treba rátať aj s poplatkami. Som na tie 20 000. Tá ja sa ti vyznačil v tom screenshote z S6. Ale tu by to malo byť v texte. A boli také Ty vole. You failed. Jak? Hej! Hej, to sme. No tak. Ukáž, čo ide. Ty čo si? Čo si? Ja som goalkeeper. Ty vole. Si ťa počul. No nedávaj ešte do stránky, lebo to sa nevysavuje. Som musel vedieť, že... Čo si ťa dávať, ty vole? No tak. No tak si dovie, čo porobiť. $40 na eurá. Vieš, to by som... Á, tam ideš USD. Dobre. No to vyzerá, 963,50, to bude ono. Level up. 963,50, to bude ono. No, čo to je to čo? Ono vyjde v české. Tak poď. No musíš si rozšíriť. Tak do tego dám ti dá sumu tu. Čo pekný.